pocit, keď cítiš sa fakt krásne, si obklopený ženami a kamošmi, denne pekný nebo jasné, cítiš, že si boh a nič to nezmení. Problémy, ktoré prídu, o tom nemáš ani tušení. Poznám pocit, že to je super, ale základ na piču. A už sa mi 5-krát stalo, že som dostal na piču, ale zatiaľ som tu a som tu stále ja. A nenasere ma žiadna jedla kopa hnoja. Ľudia majú veľké reči a stále mi niečo vyčítajú. Viem, že je to len preto, lebo ma vôbec nepoznajú. Ale moji blízki a priatelia vedia, aký som. Ale pre nich mám ten pocit, že fakt niekto som. Časy sa menia, raz je dobré, raz zle. S tým asi nič nenarobíme, je to tak more. Keď je dobre, vychutnávaj, ak nie ho tu za hlavu. A občas je k tomu potrebné vyvinúť aj námahu. To, že bez práce nie sú koláči, asi každý pozná. A chuť v práci je u ľudí rôzna. Niekto je workoholik, stále by makal. A niekto je lenivý a radšej by skapal. Väčšina ľudí pracuje len keď potrebuje. Bez peňazmi sa predsa len lepšie pohybuje. Keď máš, keď môžeš kúpiť handry na seba, alebo kúpiť dobrý skánk a letieť priamo do neba. Je tu tak brácho, tak to už chodí, ale občas aj poplakať sa vážne hodí. Kašľ na to brácho, starosti sa vyriešia, veď budú aj lepšie časy, ktoré ťa potešia. Časy sa striedajú, raz je dobré, raz zle, ale zvykajte si všetci, tak to proste je. Je to tak brácho, tak to už chodí, ale občas aj poplakať sa vážne hodí. Kašľ na to brácho, starosti sa vyriešia, veď budú aj lepšie časy, ktoré ťa potešia. Časy sa striedajú, raz je dobré, raz zle, ale zvykajte si všetci, tak to proste je. Keď cíti sa dobre, idem s kamošmi do baru, ale keď ma niečo trápi, na spoločnosť nemám náladu. Občas sa stáva, že niečo pokazíš sám a netráp sa kvôli tomu, veď stáva sa to aj nám. Mal som ťažké časy, keď som sa rozišiel s babou, a krásne veci zažijem aj s novou babou. Raz si hore, raz dole, je to proste tak. A keď to nechápeš, tak vyfajči mi vták. Veľa ľudí hovorí, že im je stále dobre, lebo majú prachy, ale keď si bez peniazy nemusíš mať strachy. Lebo kamošov, lásku a zdravie za prachy nekúpiš. Stane sa to len tak, proste na nich narazíš. Ja krásne, keď máš kamošov, ktorým veríš, ale radšej si dávaj bacha, komu sa zveríš. Lebo aj kamoš raz môže vážne sklamať a potom na veci musíš sám makať. Každý človek je niečím originál a jedinečný. Nikto na svete nie je tu zbytočný. Ja som tu preto, aby som robil rap. Je to asi tým, že milujem svet a sú aj takí, čo o mne pochybujú a so svojimi kamošmi radšej vypičujú. A kašľať na to robím len to, čo milujem a viem jednou, že určite niečo dosiahnem. Keď niečo robíš, nikdy nevieš, jak to skončí, tak len nesívaj a makaj, proste otvor oči. Ja viem, že keď robíš, čo ťa bavia, niečo dosiahneš, verím aj v to, že sa toho nezlakneš. Je tu tak brácho, tak to už chodí, ale občas aj poplakať sa vážne hodí. Kašľ na to brácho, starosti sa vyriešia, veď budú aj lepšie časy, ktoré ťa potešia. Časy sa striedajú, raz je dobré, raz zle, a zvykajte si všetci, tak to proste je. Je to tak brácho, tak to už chodí, ale občas aj poplakať sa vážne hodí. Kašľ na to brácho, starosti sa vyriešia, veď budú aj lepšie časy, ktoré ťa potešia. Časy sa striedajú, raz je dobré, raz zle, a zvykajte si všetci, tak to proste je.